Krásnu stredu, milí televízni diváci, vitajte pri dnešnom metre. Hlavné mesto začína práce zamerané na obnovu pamätníka Slavín. Ako pokračuje jeho obnova? Aj to sa dozviete v dnešnej reportáži, ktorú sme si pre vás pripravili. Venuje sa cvičeniu vodiacich psov pre nevidiacich. Jej práca je náročná, krásna a jedinečná. Dnes sa budeme rozprávať s odbornou garantkou výcvikovej školy pre vodiace a asistenčné psy Jarmilou Virágovou. Ako vždy aj dnes začneme aktuálnymi správami. Spoločnosť Odvoz a likvidácia odpadu začala od tohto týždňa dezinfikovať zberné nádoby. Dezinfekciu realizujú bezprostredne po vývoze odpadu. Posádka vydezinfikuje povrch všetkých nádob na stanovišti. Tým sa zlikvidujú baktérie, vírusy, riasy a nižšie huby. Dezinfekciu občania nemusia vôbec postrehnúť, avšak bezprostredne po nej môžu v okolí stanovišťa cítiť chlórový zápach. Developer víta diskusiu o električke pred Slovenským národným divadlom. Budovanie električkovej trasy v novom centre podľa neho znamená potrebný rozvoj nosného dopravného systému. Navyše Bratislava získa doteraz chýbajúci centrálny električkový okruh, ktorý zníži súčasnú prevádzkovú zraniteľnosť električkových tratí. Správne umiestnená električková trasa nebude kolidovať s trasami iných druhov verejnej dopravy. Knižný festival organizuje v sobotu 18. júla letné pop-up podujatie. Uskutoční sa na námestí Nežnej revolúcie pred Starou tržnicou v rámci tradičných trhov. Bratislavský knižný trh je upútavka k pripravovanému 7. ročníku knižného festivalu, ktorý sa bude konať od 13. do 16. septembra v Novej Cvernovke. Zároveň je pilotným ročníkom trhov, z ktorých by chceli vybudovať pravidelnú tradíciu. Knižnú ponuku doplní kultúrny program pre deti aj dospelých. Už tretí rok môžu Dubravčania tráviť letné večery spoločne pri filme. Letné kino je na ploche pred Domom kultúry Dubravka, kde sa majú odohrať 4 filmové stretnutia. Prvé sa začne už 17. júla o 21.30, pričom vstupné do kina sa neplatí. V prípade nepriaznivého počasia sa však nepremieta. Počas leta sa kino na čerstvom vzduchu zopakuje ešte 4-krát. Obľúbené koncerty na Rudnajovom námestí dostali stopku. Tento rok organizátori už 2 koncerty museli zrušiť. Podľa dostupných informácií chýba pečiatka od dopravných policajtov. Koncerty pritom tento rok mali mať naozaj zaujímavých hostí z rôznych hudobných žánrov. Mestské kúpaliska zavádzajú zvýhodnené vstupenky pre rodičov s deťmi na vybraný počet vstupov, ale aj na celú sezónu. Popri existujúcich možnostiach vstupu podľa individuálnych cenníkov na 6 letných kúpalísk. Rosnička, Tehelné pole, Delfín, Lamač, Rača, Krasňany a do areálu Zdravia Zlaté piesky vytvárajú možnosť centrálnej kúpy permanentky na tieto kúpaliska cez internet. Cieľom zvýhodnených vstupov je nielen odľahčiť pokladne a skrátiť rady na vstup, ale aj motivovať ľudí, aby zostali tráviť dovolenku v našom meste. Chemické postreky komárov nie sú pre zdravie človeka škodlivé. Na profesionálne dezinfekčné zásahy sa môžu používať iba prípravky, ktoré sa vo vonkajšom prostredí rýchlo rozkladajú. V koncentráciách, forme a rozptyle používaných pri ich aplikácii proti komárom sa nepovažujú pre človeka za zdravotne nebezpečné. Tvrdia to však hygienici, no podľa primátora Matúša Vala zdravotné riziká prinášajú. Kúpalisko Tehelné pole, známe aj ako Tehelko, je jedno z najkrajších a najznámejších bratislavských kúpalisk s dlhou tradíciou. Spája sa s ním zaujímavá minulosť. Postavili ho v začiatkoch druhej svetovej vojny na mieste, ktoré predtým slúžilo ako cintorín pre chudobných. Odtedy Bratislavčanov priťahuje každé leto ako magnet. Hlavné mesto začína práce zamerané na obnovu pamätníka Slavín, ktorý je najväčším vojnovým pamätníkom v strednej Európe. Vieme, že pri bojoch o Bratislavu zomrelo veľa ľudí a je tu pochovaných skoro 7000 ruských vojakov. Následne z rôznych hrobov, ktoré boli postupne prenašaní sem na toto miesto. Okrem iného je to zaujímavá vec, že a ja som rád, že to tak je, že proste najkrajší pozemok v Bratislave na najväčšom kopci s najlepším výhľadom je pre všetkých. Je to pekné miesto, ale zároveň je to miesto, kde môžu sa ísť prejsť alebo pripomenúť si túto udalosť všetky Bratislavčanky a Bratislavčania. Ja sa teším, že
že my doňho ideme dať skoro 2 milióny eur a ideme ho obnoviť, lebo myslím si, že toto je miesto, ktoré má byť pekné, ale aj bezpečné. Význam obnovy pamätníka na Slavine je predovšetkým v tom, čo spomínal aj pán primátor. Vyjadri naozaj úctu a pietu vojakom, ktorí zomreli veľmi ďaleko mimo svojej vlasti a položili život za našu slobodu. To je hlavný význam. A druhý, neposledný význam je to, že ľudia, ktorí sem prichádzajú zdať týmto vojakom úctu, pietu, prichádzajú sem za oddychom, aby sa pohybovali v bezpečnom prostredí. Lebo naozaj, keď vám nad hlavami stojí 20-tonová socha, ktorá by naozaj mala nie zo sebou svoje, nejaké svoje riziko, tak to si nikto z nás nemôže dovoliť. Čiže naozaj robíme všetko preto, aby sme sa správali ako dobrý správca nad zverenou majetkom. Práce budú prebiehať v troch etapách priebežne do konca roka 2022. V prvej etape rekonštrukcie pôjde hlavne o prípravu projektovej dokumentácie, hydroizolačné a sanačné práce, o obklady pilóna a reštaurátorskú obnovu sochy vojaka na vrchole pilóna. 3 mesiace bude tá základná rekonštrukcia, bude tu lešenie a potom, keď dáme do lešenia, bude obnovený pilón, bude obnovený, alebo respektíve trošku viac zrekonštruovaný vojak, ktorý rozmačkáva hákový kliš, ktorý sa nachádza hore a postupne sa pôjde aj do ďalších fáz, ktoré možno ale nebudú tak viditeľné. 3 mesiace bude len prvá časť prvej fázy, hej? Pretože prvá časť prvej fázy je vlastne komplexná reštaurátorská obnova sochy a následná reštaurátorská oprava a obnova toho žulového obkladu na pilóne. Po tejto prvej časti bude odstránený ten vrch lešenia, ktorý vidíme. Spodné lešenie ostane a bude nasledovať oprava a rekonštrukcia striech všetkých, lebo pamätník, ak ste si dobre všimli, má 3 také striežky, takže všetky tieto 3 striežky prejdú komplexnou opravou. A poslednou časťou obnovy je spomínaná oprava Castiglioneho mozaiky. Finančné prostriedky na obnovu pamätníka z 80% poskytne Ministerstvo vnútra Slovenskej republiky a zvyšných 20% bude hradiť hlavné mesto a mestská organizácia Marianum zo svojho rozpočtu. Celkovo je tak na komplexnú obnovu vyčlenených 1,73 milióna eur. My ho rekonštruujeme ako mesto, naša organizácia, ktorá je mestská organizácia Marianum, ktorá má na starosti naše cintoríny, ale aj tento pamätník, ktorý je svojím spôsobom cintorín alebo pohrebisko, túto rekonštrukciu pripravila, urobila verejné obstarávanie a ju aj dozoruje. Stal sa taký malý zázrak, pretože naozaj sme už uvažovali o tom, že čo z tejto prvej časti budeme musieť vyškrtnúť, lebo to vyzeralo tak, že to verejné obstarávanie asi presiahne naše finančné možnosti a samozrejme Marianum ako pohrebníctvo mesta nemá prostriedky na to, aby financovalo takéto mimoriadne drahé opravy. No a tu zasiahla vyššia moc, pretože lešenie, ktoré malo stať a presiahnuť aj 100 tisíc eur, jednoducho naozaj asi nejaký zázrak sa stal a dostali sme 2 cenové ponuky, ktoré boli menej ako 50% z tejto sumy, takže vyššia moc ukázala to, že podľa pôvodných odhadov sa ukázalo, že lešenie bude o 30-40% drahšie a bolo o 30-40% lacnejšie. Tým pádom sme ušetrili peniaze, ktoré budeme môcť vložiť do tých nepredvídaných nákladov, ktoré sa práve ukazujú na reštaurátorskej obnove vojaka a na reštaurátorskej obnove obkladu, kde, ako pán primátor spomínal, niektoré obkladové tie žulové kamene sú tak poškodené, že ich budeme musieť vymieňať, s čím sa nepočítalo a vlastne tie ušetrené peniaze takto vyššia moc nasmerovala nám. Rekonštrukcia pamätníka na Slavine je v plnom prúde. Pre televíziu Bratislava Petra Hyblová. Venuje sa cvičeniu vodiacich psov pre nevidiacich. Jej práca je náročná, krásna a jedinečná.
Dnes sa budeme rozprávať s odbornou garantkou výcvikovej školy pre vodiace a asistenčné psy Jarmilou Virágovou. Dobrý deň. Dobrý deň, prajem. Vítam vás u nás v štúdiu. Verím, že urobíme nádherný rozhovor o psíkoch, ktoré pomáhajú nevidiacím. Ktoré psy sú na to vhodné? Tak ono stále dominujú na celom svete labradory v percentuálnom zložení 70%, čo je naozaj obrovské číslo. Labradory preto, lebo tá rasa má sama o sebe niekoľko vlastností, ktoré sú vhodné na sociálnu prácu. Potom ďalšie rasy, ktoré sa používajú, je nemecký ovčiak, zlatý retriever, spárovanie zlatého retrievera s labradorským retrieverom a momentálne najnovšie vo svete dúdle, takže labradoodle a golden doodle, čo sú zase dve rasy spojené, labradorský retriever s kráľovským pudlom alebo golden zlatý retriever s kráľovským pudlom. Čím sú tie labradory také výnimočné? Akým spôsobom oni práve pomáhajú nevidiacim? Výnimočné sú práve niektorými vlastnosťami, kvôli ktorým sa začal ich účelový chov. Pretože táto problematika začala s rasou nemecký ovčiak, pretože začala v Nemecku. Ale zistilo sa, že ten pes ako rasa bol naozaj šlachtený na obranu majetku, majiteľa. A ono, práve tie cenené zvieratá to v genetike majú a majú to silné. To znamená, že oni sa v určitom veku, keď už boli naozaj dospelí, začali rozhodovať, ktorý ten človek pre toho nevidiaceho pána je nebezpečný alebo nie je nebezpečný. A boli z toho konflikty, problémy, ktoré nevedel ten nevidiaci riešiť. Skrátka, ten psík si zavrčal, keď mal nejaký pocit, že ten okolo idúci ohrozuje toho jeho pána. Mhm. Takže je to veľmi nežiaduce a táto rasa, bohužiaľ, bude naozaj v niektorých amerických štátoch zase účelovo chovaná, aby neprejavovali takéto prvky agresie. Alebo teda sa pristúpilo k tým labradorom, pretože ten základ tej povahy je naozaj veľmi priateľská povaha, neagresívna povaha, pracovitosť, ochota vyhovieť tomu človeku a ešte niekoľko vecí. Bohužiaľ, ten labrador bol vyšľachtený na prinášanie z vody. To znamená, že tieto vlastnosti, ktoré nie sú vhodné na tú sociálnu prácu, tie sa postupným šľachtením, ktoré je asi 70 rokov, už sa to vlastne šľachtí, tak tie sa pomaly odtiaľ z toho genetického fondu, nie že dajú nejako vybieliť, to nie, ale potláčajú sa proste. Ten pes sa neprejavuje v tomto zmysle. Takže v tomto smere sme všetky školy, ktoré chovajú vlastne a spolupracujú, ten genetický materiál je vymieňaný medzi 86 škôl na svete, tak my sme vlastne vytvorili plemeno v plemene. Takže ono to vyzerá ako labradorský retriever. Každý teda povie, kto pozná, že je to labradorský retriever, ale nemá to veľa spoločné s labradorským retrieverom. Žiadny polovník alebo žiadny milovník naozaj tohto plemena by to nechcel. Sú to také naozaj také pipinky, také proste sú veľmi jemné tie psíky. Ako veľký mraz nie, veľké teplo nie, veľký vietor nie. Proste naozaj sú citlivé, čo je vyhovujúce pre toho človeka bez zrakovej kontroly. Ono sa hovorí, že nie každý labrador na to má, aby mohol slúžiť nevidiacemu. Aké vlastnosti alebo aké fyzické zdatnosti musí mať ten psík, aby sa mohol venovať tejto práci? O tú fyzickú časť ani tak veľmi nejde, pretože tie psi síce chodia v ťahu, v určitom ťahu, ale ten ťah je naozaj mierny. Nie je to také, že ten psík by sa musel opierať do toho postroja a naozaj, že by musel vyvíjať ten nejaký veľký ťah. Tak to nie je. Ale musí mať ten psík, musí byť dostatočne kontaktný, to znamená, musí prejaviť voči tomu človeku naozaj veľkú mieru priateľstva, aby bol ochotný pre neho pracovať. Toto je taký základ a musí byť pracovitý, pretože ono s tými vodiacimi psami je to naozaj tak, že ten pán ide niekedy ráno, niekedy na obed, niekedy večer, niekedy neskoro večer a ten psík musí byť ochotný ísť s ním. Ako dlho trvá takýto výcvik? 6 až 8 mesiacov. Uh-huh. Čo sa tie psíky naučia počas tohto obdobia? Naučia sa všetky špeciálne
cviky, ktoré ten psík potrebuje k vodeniu nevidiaceho. A to je samozrejme na povel zmeniť smer. To znamená, keď ten človek ide po rovnom chodníku a vie, že tam niekde by chcel odbočiť v diaľke, stačí zadať povel vpravo alebo doľava a ten psík nájde tú odbočku a proste plynule odbočí, vedie toho človeka. Takisto nájde zastávku autobusu, električky, čo potrebujete, privedie toho nevidiaceho priamo k tej zastávke, aby si mohol vlastne tú zastávku buď už naozaj hmatom, paličkom nejako overiť, že teda je pri nej. Takisto nájde voľnú lavičku alebo voľné miesto v kaviarni. Tu by som rada povedala, že labradori majú zmysel pre humor a nikto ma nepresvedčí, že nemajú, pretože tým, že sama niekoľko desiatok rokov trénujem tých psov, tak veľakrát sa mi stalo, že ten pes ma naozaj odviedol proste nie na prázdnu stoličku, ale nechal ma sadnúť si na kolená niekomu a proste úžasná sranda to bola pre mňa teda veľmi nie, ale som sa ospravedlnila a išli sme ďalej, ale robia to, proste majú zmysel pre humor. No a takisto nájdu dvere, nájdu schody, proste na pokyn vyhľadajú to, čo ten človek potrebuje nájsť. Mhm. Čím sú tieto labradory špecifické a možno akým spôsobom pomáhajú nevidiacím v bežnom živote? Špecifické by som povedala, sú všetky tie vlastnosti, prečo je účelovo ten pes chovaný ďalej. Naozaj. Temperament je veľmi mierny, prispôsobivý je ten pes. Keď si zoberieme nejaké vlastnosti hociakej inej rasy, a úplne to zjednoduším, že poďme na tých 100%, že sú nejaké vlastnosti povahové, tak tá celková rasa iná ako labrador vždy tak vyhovuje na 30% tie vlastnosti. Bude tam veľmi vysoký temperament a ten nevidiaci človek naozaj nie je schopný tým pádom poskytnúť tomu psovi šťastný život, čo nie je v poriadku. Proste ten pes, ktorý takýmto spôsobom pracuje, má mať šťastný a dobrý život. Takže keď by ten pes potreboval 2-3 hodiny denne naozaj behať fyzickú aktivitu, nemôže byť vodiaci pes. Alebo ak bude, tak to nebude v súlade s jeho welfare. Proste tak sa to nerobí. Takže týmto je ten labrador špecifický, je prispôsobivý, proste má tie vlastnosti také, aké má. V tom bežnom živote je to kompenzácia straty zraku pre toho človeka. A samozrejme, že sa dá chodiť aj s bielou palicou po vonku a samozrejme nie každý nevidiaci alebo zrakovo postihnutý človek má vodiaceho psa. Musia mať k ním aj vzťah, aby si ho zaobstarali. Ale jednoznačne tá chôdza s vodiacim psom je o mnoho menej náročná na psychiku pre toho človeka a o mnoho plynulejšia, pretože ten pes plynulo obchádza prekážky, zastaví, keď naozaj tá prekážka je taká, že sa nedá obísť. Ten človek ide plynulo. Kdežto ja sama samozrejme som si skúsila aj chôdzu iba s palicou a je to naozaj veľmi náročné na psychiku, pretože čokoľvek tá palica zaznamená, tak vy tam musíte zostať stať a overiť si, z ktorej strany je možná cesta ďalej. Ešte ten pes toto všetko vyrieši. Takže ja si myslím, že toto je úžasné. A ešte jedna vec taká, áno, zaujímavá a veľmi, veľmi dobrá vec pre tých nevidiacich je, že ten pes podá každý spadnutý predmet. Ja viem, že ono to vyzerá ako banalita, ale keď ste nevidiaca a vonku prší a je blato na chodníku a vám spadnú kľúče alebo niečo, čo sa ešte nebodaj kúsok odkotúla, no, tak nájsť to nejakou mikroorientáciou znamená čupnúť si, nebodaj klaknúť si a proste to tam hľadať. Takže pes toto vyrieši do 3 sekúnd a podá to tomu človeku do ruky. Jarka, máte nádhernú profesiu. Ako ste sa k nej dostali? To je taký science fiction. Kedysi dávno, dávno prišla za mnou jedna kamarátka, ktorá mala v tej dobe v predvýchove šteniatko. Mal sa z neho stať budúci vodiaci pes a chcela ho aj vycvičiť. Bola taká možnosť a je doteraz. A prišla za mnou, pretože vedela, že som robila na bývalom zväzarme a robila som služobnú kinológiu. Tak sa ma spýtala, či jej s tým pomôžem. No ja som jej odpovedala, že nič o tom síce neviem, ale mali sme vtedajšieho zakladateľa školy, výcvikovej školy pre vodiace psy, a pána Imricha Bartalosa. Tak sme išli za ním,
Chodili sme za ním domov, chodili sme sa učiť, načítať sme si nemohli načítať nič, pretože materiály vtedy neexistovali, ale proste takto sme sa učili. Psíka sme vycvičili spoločnými silami a o rok sa stala majsterkou Slovenska. To je úžasné. Jarka, ja vám prajem veľa súkromných, ale aj pracovných úspechov. Som rada, že ste prišli. Ďakujem pekne. O vodiacich psoch sme sa rozprávali s Jarmilou Virágovou. Dnešné metro je na konci. Užite si ešte príjemný zvyšok dňa a ak ste nestihli niektorú z našich relácií, nájdete ich na www.tvba.sk alebo na našom Facebooku či Instagrame.